využil vám potrebu rozsúdiť tých ľudí, keď sa mi tu pridať ostatní, tak sa mi tu pobije celé miesto. Na to by sme my potrebovali úctiu, no, a ha, ďalší. Čo tady furt má tak číma hlavama? Ten skaličanový dole, keď ten povedal, že tá jeho hlava je ako ja tak dozela, tak on na to, že taký, jak je tá moja hlava, že taký chvá boli vyrobiať, ale že ti aspoň neodrá. Tak sa ho pýtam, že a ty si dom, že moje ty. A ja som šla, prosím, pekne, ale som slyšela, že mi on tak pohodlo. Lebo v tých by zase nebyli horníci, ale dolníci. A to si vy prejaviate vinárska oblasť, keď vám paníci robia víno? Kto vám peče teda múky? Cestár. Cestári? Keď ty nevíš, že horník to není žádný baník, ale je to vinohrad. No tak si dali na pána radí, neodbíjaj mu! Tady si kráľovské mieste! Tak mi kamarát, za první to nejsou slivky, ale trnky.
Bohuta ale váma mýke vla, který, jak je tady u vás zvykem, volal hůžka a hůžka a svoje zvině, co prodával. A když jsem se tak poháňal a měl jsem náhodu v ruce palicu, tak jsem ho zimu páchil po chrbce. No a až toto je ten moment, na který jste zapítali. Poprvé se mi tu prestaňu háňat tu palicu. A podruhé mi povedz, jak je možné, že ste podrepení aj vy, aj taký osoba a blízka. No, to vidíte? Ono sa ukázalo, že aj ten druhý je opalistý. No, to je.